Možná nachytali aj teba. Uvidel si reklamu, máš veľké brucho, si nafúknutý, nič neblázeš. Dôvod toho všetkého je kortizol, ponúkli ti čaj, ty si podľahol a kúpil si ho. Alebo si muž, nemáš erekciu, máš problém s libidom, strácaš svaly, máš na sebe viacej tuku, môže za to testosterón. Tak tu je zázračná tabletka, ktorá ti zvýši testosterón. A ty si to kúpil, alebo zvažuješ, že si to kúpiš. Čakáš, že jeden čaj, alebo nejaká tabletka, alebo rastlinný výťažok ti odstráni všetky tieto problémy a urobí zázrak. A problém nie je v tom, že riešiš svoje zdravie. Problém je v tom, že sa snažíš rozbitý celý systém alebo niečo, čo nefunguje, opraviť jednou vecou. A presne tu je najčastejšia chyba. Online tréner roku 2013, pracujem s ľuďmi v strednom veku a bežný problém okrem chudnutia je problém s erekciou, problém s trávením, problém nespavosťou, nafúknutím, so stresom a rôznymi bežnými chorobami alebo prejavmi. Viem, čo som zhruba za tých 11 rokov zistil. Nikdy to nie je jedna vec, nie je to jeden symptóm a nerieši to jedna tabletka. Ak naletíš reklame, ktorá opisuje presne tvoj problém, či už je to nafúknuté brucho, problém s erekciou, tuk okolo pásu, nespavosť a podobné veci s psychikou, tak sa nesnažíš riešiť zdravie. Snažíš sa opraviť rozbitý obraz jednou bodkou alebo jednou čiarkou. Kontext, prečo sa to deje. Ľudia v strednom veku, ľudia to už môžu byť 30 alebo 35 roční. Prechádzajú takými úplnými normálnymi fázami, čo je prepracovanosť, preťaženie, veľa práce, stresu, výkriky doma, cez víkendu nejaký ten alkohol, niekto po prípade nejaké pivko, čo si myslí, že mu pomôže lepšie zaspať. Strašne veľa kofeínu, málo pohybu, priemyselné spracované potraviny a ono sa to pomaličky hromadí a potom sa čudujeme, že máme nafúknuté brucho, tu okolo pásu, nevládzeme spať, sme unavení, vyčerpaní, podráždení, nemáme libido alebo problém s erekciou. Nie je to zlyhanie alebo problém, len je to dôsledok toho, žijeme a ako sa o seba staráme. Nemusí to automaticky znamenať takú vec, že máte dole testosterón alebo máte prehnane zvýšený kortizol. Skôr to znamená, že telo vám dáva rôzne signály, že treba s tým niečo robiť. Predstav si svoje telo, ako keby si mal nejaký hrniec alebo vedro s vodou a čím je toho stresu alebo tých podnetov negatívnych viacej, tak furt tam dolievaš trošku vody. Zlá strava, extra voda, málo pohybu, extra voda, nočné scrollovanie telefónu, extra voda, víkendový alkoholček, po večeroch pivko, aj to je extra voda. A hádky a stres okolo ľudí, takisto voda. A keď sa to vedro naplní po kraji a začne sa vylievať, prídu tieto signály, či už je to erekcia, pás, nafúknutie, tuk na nevhodných miestach, hľadajú, ako to odstrániť a chcú si kúpiť jednu tabletku alebo nejaký ten výťažok čaju. Konkrétny príklad, 38-ročný chlap, 8 hodín sedí v práci, 2 hodiny strávi s tým, že hodinu cestuje autom tam, hodinu cestuje domov, zvyšok nejakých 3-4 hodinky strávi pri Netflixe, sem tam nejaké scrollovanie, ide neskoro spať. Doma hádky, veľa stresu, žiaden pohyb, dá si pivko, aby sa ukrudnil, je na sociálnych sieťach, ide spať, je rozbitý a takto pokračuje. Ráno objaví inzerát alebo reklamu, že toto je problém testosterónu a riešenie alebo zvažovanie, že si kúpi tabletku. Ale to neodstráni jeho problém. Ak si nad tým zamyslíme, že kedy sa tvorí testosterón, alebo kedy nám to podporuje tvorbu, potrebujeme kvalitných 7 až 8 hodín spánku, znížiť stres, mať nejaké tie pohybové aktivity a dosť kvalitnú stravu a vtedy dokážeme produkovať. Takže tú tabletka nepomôže, pomôže trošku starostlivosť o seba. Čo s tým teda, keď si niekde vo veku 30, 35 alebo 40 a chceš to začať riešiť, alebo čo by si mohol spraviť? Prvý krok, skontroluj si kvalitu spánku, aby si mal tých 7-8 hodín a prvé riešenie spánku je také, že ide zhruba spať rovnaký čas aj cez víkend a stáva zhruba rovnaký čas. To ti zlepší spánok. Druhý bod je manažment stresu. Neznamená, že prestaneš stresovať, len sa naučíš, ako sa toho stresu zbaviť alebo znížiť. Uvediem ti príklad. Mne strašne pomáhajú nejaké prechádzky na čerstvom vzduchu a podobne. Vyvetranie sa, odísť z toho priestoru a trochu sa ukludniť, ale sa to musíš naučiť. Skutočné jedlo, to znamená v praxi znížiť príjem priemyselne spracovaných potravín a snažiť sa niečo, čo si doma uvaríš, je teplé, alebo sú jednozložkové potraviny, aby som ti to ľahšie vysvetlil. To znamená
nejaké kvalitné bielkoviny, zeleninu, ovocie, rýža, zemiaky, klasické veci, ktoré by ti mohli fungovať aj si ich v detstve. Ďalší bod je vlastne pohyb. Väčšina z nás ho nemá dostatočné množstvo. Čím si starší, tým častejší pohyb. Ak si niekde 30-40, tak aspoň 3-4 krát do týždňa. Ak prekračuješ 50, tak ideálne každý deň aspoň 20 minút nejakých tých pohybových aktivít. A pre všetkých platí, že posilovňa zdvíhanie železa vám asi pomôže najviac, takže tá dolná hranica sú minimum 2-3 dní a ostatné spraviť nejaké pohybové aktivity a s tým sa zabezpečí ten vyžadovaný pohyb. A posledný taký spomenutý bod je regenerácia. Regeneráciu si skús predstaviť tak, že sa vypneš od všetkého. To znamená, že nechaj doma ten mobil, vypni ho a skús robiť niečo, čo ťa baví a čo ti pomáha regenerovať. Uvediem ti svoj prípad. Ja chodím raz do týždňa na 4-5 hodín na ryby, aby som sa vypol od všetkých ľudí a nepoužívam tam mobil. Ale každý z nás má nejakú obľúbenú aktivitu, ktorá mu pomôže sa vypnúť a nie sú to sociálne siete, vermi. A takže nie je to doplnok, ale tieto body, ktoré som ti spomenul, ktoré ti pomôžu skvalitniť život a znížiť tie signály, ktoré máš. Nepýtaj sa na začiatku, že aké doplnky si máš kúpiť, ale spýtaj sa skôr, ako vyzerá môj celkový obraz, teda aký mám stres, aký mám spánok, aký mám pohyb, aký mám stravu, ako zvládam tieto situácie, koľko mám toho pohybu, všeobecného, voľna, regeneráciu, všetko. Keď už chceš niečo kúpiť, tak zváž také ako vitamín D, vitamín C, kvalitné magnézium, nejaké omega-3 mastné kyseliny a možno ešte kreatín po prípade. Ale doplnky nie sú ako prvý krok, ale skôr je to monitorovanie, kde sa naozaj ty nachádzaš, aby si vedel pomôcť, čo všetko treba odstrániť. Napíš do komentára, aké máš ty symptómy a spravíme aj na základe toho nejaké video, aby sme pomohli ďalším ľuďom. A nezabudni lajknúť a uložiť si toto video alebo follownúť ma. Čau.